Čero, prísť nehraj závom. Chod do piče. Musí mať svoj deň, aby mi to šlo. Ak to kolo predtým si nevidel, ak som vyhral, kámo. Ten typek proste čakal, kúkal tam, že skaďa vyjdem. A ja som vyšiel a dal som mu. Proste easy. Čo klameš? Teraz sa mi nepodarilo, ale... Vieš, kdy sa darí, vieš, vylec. Tam okamžite napíš kapu, lebo ti tam budú. Ty kúka. Ale nie, robím si. Aké pivo by Dostal si... hitu. Čo bolo za dementa? Jeden short, bacha. Počujeme. Tu je na longu, prosím vás. Hyped, nenávidím ťa proste. Aby si padol Nie na do... tým spiku. Aby padol proste do dreva 9. Nie na silver, na 9 drevo. To je hnusný redcard. Počujeme, čo chcete, už prejde ten trend hrať s followermi. Alebo silvermi respektíve. Do piči. O dverách je, pôjdete asi okno možno. Skoro double, čo bolo? Hosko. To bolo ako dosť OKP červo, no? Ace? Že by ace? Máš ho na CT bude, alebo už ide ti mid, už ti ide mid. Bere. Že nehraj s výpom. Rip ace. Máš 30 sekúnd. Tož piču. Že mám 30 sekúnd. Keď je pri bombe, tak buď ho zabijem. Aj, no škoda. Ale mohol byť ace, no, bohužel. Na CT. Na CT. Tu je, napravo. Napravo. Dobre. Nice. Poslednú sekundu si ho dal. Čo ti jebe? Chlapci, to bol aký pretlak. Lebo som sa bál mu výjsť, lebo mám 7 HP.